ráno, tak odpovedz, prosím, ideme spolu. Nie, alebo áno, Benácka na nohy. No tak inak vážení, prosím, holky, ženy, dievčatá aj babičky za mnou. Povedz mi prosím, dokedy mám čakať, povieš mi svoje. Ako zlodej zakráda v zadnici a mrzne pod tvojou bránou. Skúsiteľný a verím sílou a viem, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, lebo rozbije. Ja nechcem nič, len tvoju odpoveď. Poznáš ten pocit, keď muž odkladený čaká kvôli žene do rána. Jasne, že nie, to ste vy ženské, ste chladné a pevnejšie ako tá brána. Poviem a verím sílu a viem, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, lebo ju rozbije. Kto nespieva, nežije. Raz príde čas, ja viem, že sa dočkám a ty povieš ráno. Spravím šťastnou, to ti snúbi. A dnes večer je, ja prídem zo zrána. Tak odpovedz, prosím spolu. Bude. Konečne to vypadá ako poradný festiak, Benácka, gratulujem. Otázka štandardná, sú tu nejakí chlapí? Koho to zaujíma? Počúvaj teraz, brácho. Sú tu nejaké dievčatá? Tak si to predstav, že vylezem hore a naše telá vzplynu v jedno. Čo majú potom, že sú vaši doma. Mne je už teraz všetko jedno. Takmer. A verím sílu a viem, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu,